Vítaj v ďalšom dieli Online Akadémia podcastu, v ktorom sa pozrieme na marketplaces. Konkrétne na to, na ktoré by si sa mal, alebo teda mohol sústrediť. Ahoj, moje meno je Tomáš Hurajc, som Amazon predajca a online podnikateľ a za posledné roky sa mi podarilo vybudovať niekoľko značiek na Amazone a tiež úspešný biznis predaja online kurzov. Všetky skúsenosti, ktoré som počas svojej cesty získal, sa snažím zdieľať s vami, ostatnými podnikateľmi. Toto je prvý slovenský podcast nie len o Amazon biznise, v ktorom sa dozvieš, ako sa dá vybudovať biznis v online priestore. Takže marketplaces, alebo teda niektorí to volajú možno trhoviska, neviem, či je to taký akože správny názov, ja to budem volať stále marketplaces, čiže zvyknite si na to. Dnes si povieme niečo o takých tých hlavných hráčoch, alebo teda tých najväčších hráčoch, ako fungujú, aké sú ich výhody, na čo si aj pozerať a tak ďalej, hej. Čiže ak sa chystáte vstúpiť nejakým spôsobom v blízkej budúcnosti na marketplacy, alebo vás to iba proste zaujíma, tak ideme si povedať o tých najhlavnejších. Čakajú nás také najväčšie mená ako Amazon, Emak, Allegro, Kaufland, Etsy. No a na konci si zo pár marketplaceov pridáme takých aj menej známych, ale za to veľmi zaujímavých možno hráčov. Predajom na marketplacoch sa ja osobne venujem už nejaký ten rok, je to už zo pár rokov a náš primárny fokus bol vždycky Amazon. Na Amazone sme predávali už v roku 2016, čiže už je to nejaký ten rok. Postupne sme pridávali aj ďalšie marketplacy, ale rozmýšľal som nad tým, že vlastne ja som v podcaste nikdy nespomínal žiadne iné marketplacy. Alebo teda nespomínam si, že by som spomínal nejaké iné marketplacy ako Amazon. A vždycky to bol môj fokus, vždycky som sa snažil učiť ľudí o tom Amazone, pretože Amazon je najväčší, má najviac produktov, najviac trafiku a tak ďalej. Ale práve v dnešnej epizóde sa toto zmení. No a budem hovoriť aj o tých ostatných marketplacoch, ktorým sa samozrejme venujeme. Takisto naša agentúra má klientov, ktorí predávajú na týchto marketplacoch, čiže máme bohaté skúsenosti s tým. My osobne sme tiež predávali, alebo teda ešte predávame na Emagu a predávali sme na Etsy a tiež na eBay. Čiže moji klienti ako keby predávajú na celom spektre týchto marketplaceov, ale máme aj osobnú skúsenosť s niektorými z nich, ktoré som práve vymenoval. No a začneme ako inak, samozrejme spomínaným Amazonom, keďže možno aj práve ty si sem prišiel alebo prišla kvôli Amazonu, hej. Amazon, svetová jednotka medzi online trhoviskami alebo marketplacami, pri ktorej má človek pocit, že tam kúpi úplne všetko, hej. Okrem samozrejme nejakých vecí, hej, na Amazone napríklad nemôžete predávať živé zvieratá, nemôžete tam predávať napríklad domy, ale ak predávate čokoľvek iné, tak ak chcete zaujať milióny potenciálnych kupujúcich alebo zákazníkov a dokážete si ustriehnúť ako keby všetky tie poplatky a pravidlá, ktoré Amazon má, tak Amazon je práve to marketplace alebo ten marketplace, na ktorý by ste sa mali sústrediť a ktorý by vás mal zaujímať. Hlavné výhody Amazonu sú, že majú, ako som už spomínal, obrovskú zákaznícku základňu. Napríklad minulý rok 2024 mal Amazon tržby alebo nie návštev, mal návštev 3,25 miliard návštev na stránkach. V súčasnej dobe má okolo 310 miliónov aktívnych užívateľov, no a na Amazone je cez 600 miliónov produktov. Čo by som považoval možno tak skôr za nevýhodu ako výhodu, pretože fakt, keď sa pozriete na ktorýkoľvek niche alebo ktorýkoľvek produkt, tak na Amazone ho nájdete. No a keby ste žili v zahraničí alebo ak žiješ v zahraničí, tak určite vieš, že napríklad v Amerike alebo už aj v Nemecku je ten Amazon naozaj akože voľba číslo 1, pokiaľ idete niečo kupovať. Pokiaľ nechceš niečo kupovať z Číny, hej, z nejakého Sheinu alebo podobne. No a ďalšia ako keby výhoda je, že je tam určitý typ dôvery od zákazníkov, keďže akože zákazníci veľmi dobre Amazon poznajú, veľmi dobré skúsenosti majú s doručiteľnosťou alebo s doručením toho tovaru a takisto je tam určitá dôvera v tých recenziách. Každý, kto predáva na Amazone, možno aj ty práve predávaš na Amazone a riešil si už niekedy recenzie, či už získavanie alebo napríklad vymazanie nejaké recenzie, tak veľmi dobre vieš, že urobiť nejakým spôsobom fake recenziu na Amazone
je veľmi náročné. No a napríklad vymazanie recenzie je fakt, že blízko nemožného. Čiže naozaj tie recenzie sú legit, sú ako keby sú proste práve, hej, o tých produktoch. Čiže je veľmi malá šanca, že nejaký shit sa tam bude predávať alebo nejaký shitný produkt sa tam bude predávať nejakým spôsobom dlhšiu dobu. Takisto Amazon, alebo zaradím možno medzi výhody, že poskytuje ako keby také komplexné služby, čiže napríklad Fulfillment by Amazon, čiže dokáže vám zastrešiť ako keby odosielanie tých produktov zákazníkovi a vďaka tomuto programu sa môžete zbaviť ako keby starosti možno s uskladnením a odosielaním toho tovaru, čiže stačí poslať tie produkty do Amazonu, Amazon to naskladní a oni sa už starajú o tie jednotlivé objednávky. Možno taká akože taký pozor si treba dať pri tomto FBA a pri tomto fulfillmente, že sú tam nejakým spôsobom prísne pravidlá. Takisto musíte dodržiavať určité pravidlá, čo sa týka celkovo ako keby takého toho predaja na Amazone. Zákaznícky servis, ako viete určite Amazon je zákaznícky orientovaný, čiže zákaznícky servis musí byť na top špičkovej úrovni. No a Amazon je vhodný hlavne pre predajcov, ktorí majú možno nejaké širšie spektrum produktov alebo širší sortiment a hlavne pre tých, ktorí chcú osloviť naozaj veľké publikum a dokážu zvládnuť aj nejakú možno takú keby náročnejšiu administratívu a takisto investície do reklamy, ktorá není úplne že lacná na Amazone. Za mňa možno nie je vhodný tento marketplace pre jednotlivcov, ktorí chcú predávať v nejakom takom konkurenčnom prostredí a nemajú na to budget, hej. A možno to vyznie drsne, ale akože verte mi, že nejaký malinký predajca, ktorý si napríklad povie, že idem predávať suplementy v Amerike na Amazone, tak tam si ani nepipne, hej, že a za tým si stojím. Ak ideš predávať s budžetom niekoľko tisíc eur, napríklad 5 000 eur alebo 10 000 eur, tak proste pri tých všetkých nákladoch, ktoré na Amazone sú, tak nemá šancu, akože 0 bodov. Čo sa týka PPC a PPC konkrétne v suplementoch, tak tam zaplatíte kľudne aj $10 alebo 10 eur za jeden klik, úplne, že to som možno ešte aj málo povedal. Takže veľmi rýchlo zistíte a veľmi rýchlo si vypočítate, že ten váš malý budget proste nebude stačiť na takýto niche, hej. A tým sa vlastne dostávame k nejakým hlavným nevýhodám tohto najväčšieho marketplaceu. A hlavná nevýhoda je samozrejme vysoká konkurencia, je tam viac ako 2 milióny aktívnych predajcov. Samozrejme sú tam aj takí menší predajcovia, ale niektorí z nich sú samozrejme obrovské zvieratá a obrovskí predajcovia, ktorí majú úplne že tisíce typov, možno aj 10 000 typov produktov. No a medzi týmito predajcami je aj vysoké percento čínskych predajcov. Ďalšia nevýhoda je, že sú tu prísne pravidlá, ktoré môžu nejakých takých nováčikov na Amazone veľmi rýchlo zaskočiť a ak odosielate produkty od vás, tak musíte sa pripraviť na naozaj tvrdé pravidlá. O týchto pravidlách a o týchto všetkých veciach ohľadom Amazonu môžete nájsť viac informácií na onlineacademia.sk. Kto ma pozná, tak ten vie, že tam dávam kopec informácií a snažím sa pomáhať takým tým slovenským alebo teda lokálnym podnikateľom uspieť práve na Amazone. Ďalšia nevýhoda je, môžete mať fakt, že drahú PPC reklamu, to už som spomínal pri tých suplementoch, ale takisto ak máte aj nejaký možno iný typ produktu, tak ako je to tam tá PPC alebo tá platená reklama je urobená formou ako keby biddingu, teda, jak by som to povedal, možno takej tej dražby, čiže závisí strašne, že na tom, že koľko sú ochotní investovať do tej reklamy, do tej platenej reklamy vaše konkurenti, hej. Čiže to znamená, čím konkurenčnejšie prostredie, tak tým bude drahšia tá reklama. A zase na druhej strane, keď budete mať nejaký níž, nejaký hlboký, ako keby hlbokú, alebo teda oblasť nejakú menšiu, kde nie je toľko predajcov, tak tam zase nebude taký trafik, aj keď na Amazone asi áno. No a poďme konečne na ten nový marketplace, nie že úplne že nový, ale možno v tomto podcaste nový a tým je práve Emak. Možno na Slovensku a v Čechách možno nie až tak známy, ale vo východnej Európe, hlavne teda v Rumunsku je to silný hráč. V týchto oblastiach ako Rumunsko, Bulharsko, Maďarsko je to fakt, že číslo 1, čo sa týka marketplaceov. No a Emak sa hodí, ak budete oslovovať ako keby, alebo ak chcete oslovovať zákazníkov práve v týchto regiónoch, kde Amazon nemá až také úplne že silné zázemie, zatiaľ, hej. Možno sa tam nebude púšťať, ale
ale jednoducho tam, kde nemá zázemie Amazon, tak tam samozrejme prosperujú tieto ostatné marketplacy. Emag v súčasnosti, teraz nahrávam to na začiatku 2025, tak pôsobí hlavne v Rumunsku, Bulharsku, Maďarsku a aj v Poľsku. Nechcem povedať, že úplne po novom, lebo už je to nejakých pár mesiacov, kedy už pôsobí v Poľsku. Čiže to je taký ten novší trh jeho, hej. No a také tie hlavné výhody Emagu je, že môžete vlastne rozšíriť svoje podnikanie alebo dostať svoje produkty vlastne na také tie netradičné trhy, hej. Možno, ak to počúvaš, asi nejaký taký skúsenejší e-shopár alebo predajca, tak možno pre teba to bude znieť divne, že netradičné trhy, pretože to Rumunsko je práve taký tradičný krok pre nás a pre našich e-shopárov. No ale Emag už tiež si získava ako keby takúto svoju pozíciu v tom Rumunsku, čiže možno budete riešiť ako keby to, že či začať e-shop a lokalizovať ho v Rumunsku na rumunský trh, alebo práve využijete Emag a Marketplace a získate vlastne veľmi rýchlo pre tú svoju značku ten traffic, ktorý tam je. Na Emagu ďalšia výhoda je, že vlastne je tam oveľa nižšia konkurencia ako na Amazone. Samozrejme v tých trhoch, v ktorých sa to ešte rozbieha, tak tam je to úplne že najviac citeľné, čiže napríklad to Poľsko alebo Maďarsko alebo Bulharsko je fakt, že zatiaľ akože výborné, čo sa týka konkurencie. Prídete tam a ak naozaj máte ten dopyt po tom produkte, ak sa vám tam nestane nejaký fuck up, čo sa môže stať, tak proste dokážete sa tam etablovať veľmi rýchlo. A potom už môžete riešiť možno nejakú lokalizáciu toho e-shopu. Takisto Emag má support, povedal by som, že na lepšej úrovni ako na Amazone, čo nemusí byť zase vždy pravda, výnimka potvrdzuje pravidlo a jeden náš klient tam mal akože dosť veľký problém so supportom, kedy nás support úplne odstrihol, no a nemali sme akým spôsobom vyriešiť tie listingy a ťahalo sa to fakt, že dlho, ale väčšina klientov, ktorých správujeme na tomto Emagu, alebo napríklad aj pre naše produkty, ktoré tam predávame, tak väčšinou ten support nie je vôbec problém. No a vyriešite s tým supportom oveľa lepšie veci ako s Amazonom napríklad. Čo sa týka nevýhod, tak možno nejaká taká menšia znalosť toho marketplaceu v našich zemepisných šírkach. Čiže o to sa budem snažiť zase ja pričiniť, aby ste to spoznali, toto marketplace, aby ste proste vedeli, o čom to je a budem sa snažiť podávať nejaké relevantné informácie o tomto marketplace, aby ste sa možno nebali tam vstúpiť alebo proste nebali sa vyskúšať to, hej, že keď sa bavíme o nejakej takej investícii do marketplaceu, tak určite to není v desiatkách tisíc eur, ako napríklad keby ste mali zakladať nejaký nový e-shop, ale je to oveľa jednoduchšia penetrácia toho trhu. Konkrétne na Emagu je to akože fakt veľmi nenáročné, hej. No a ďalšia možno taká nevýhoda, čo by som zaradil medzi nevýhodu, ale akože je to taká štandardná vec, tak sú možno nejaké logistické veci alebo logistické výzvy pri nejakých viacerých typoch produktov, alebo keď máte väčší sortiment tých produktov, hej. Emag samotný poskytuje fulfillment, takisto ako Amazon, a poskytuje ho v tých krajinách, ktoré som spomínal. No a tieto logistické výzvy môžu vyplývať práve z toho, že nie je to možno tak ešte, nemajú ešte tak dobre zmaknutý ten systém celý toho naskladňovania a toho posielania produktov proste ku ním na sklad ako Amazon. Samozrejme veľa vecí kopírujú a to úplne to vidím, že proste to copy-paste, všetky tie templatey a proste tie Excely, ktoré tam musíte vyplňať a všetky tieto veci, tak veľakrát je to proste copy-paste z Amazonu. No ale čo je pravda je, že rozhodne nemajú to ešte tak zmaknuté, čiže preto tam môžu vznikať také tie logistické výzvy a proste musíte sa zaregistrovať na tú DPH-čku a poslať tam tovar, tá príprava toho tovaru, akože môže to byť také challenging, neviem, ak sa to povie po slovensky, náročné, hej, ale nič také, čo by ste nedokázali zvládnuť. A hlavne keď máte k dispozícii mňa, ktorý vám vie v tomto poradiť. Čiže zopakujeme si, alebo to nezopakujeme si, no tak povieme si, že také tie hlavné, ten základný prehľad o tom Emagu. Toto marketplace sa zameriava na východoeurópsky trh a čiže ak sa pozrieme na to z pohľadu toho produktu, čiže pozrieme sa na to, že aký máte produkt, máme jedného klienta, ktorý má extrémne vhodný produkt pre tento trh a je to fakt, že akože špecifikum pre ten región,
tak vždycky, keď je sezóna toho produktu, tak ide totálne bomby. No a práve toto by som chcel, aby ste sa pozreli na tie svoje produkty a že či niektoré z nich dávajú zmysel aj práve na takýchto trhoch. Ten EMAG alebo ten marketplace, tento marketplace vám poskytuje tým pádom ako keby takú vstupnú bránu k tým zákazníkom a v podstate máte to oveľa jednoduchšie, ako som už spomínal, ako zakladať nejakým spôsobom ďalší e-shop alebo lokalizovať ten e-shop v tej krajine. Ako som už spomínal, EMAG poskytuje fulfillment, čiže znovu máte to ako keby hands off, že nemusíte v podstate riešiť to odosielanie toho tovaru, môžete si to vybaviť tak, že tam proste naskladíte ten produkt a už sa sústredíte iba na ten marketing. Konkurencia na tomto marketplace je oveľa nižšia ako na ako na Amazone. No a veľa ako keby tých predajcov z našich končín alebo možno aj zo západných krajín sa zamerajú skôr na Amazon, lebo vidia, že ten Amazon je proste ako keby najväčší hráč a možno ako keby opomínajú tieto ostatné marketplacy, hej. A teraz je veľká téma Allegro, však za chvíľu sa k tomu dostaneme. No a ten EMAG zase ostáva nejako tak v pozadí a pričom ako keby možno neprávom, hej. No a EMAG Marketplace je vhodný hlavne pre tých, ktorí majú produkty, ktoré dávajú zmysel v týchto krajinách, v týchto regiónoch. Samozrejme, keď budete mať, keď máte proste stovky typov produktov, ktoré nahádžete na Amazon a automaticky ich akože nafidujete vlastne do Amazonu a nafidujete ich takisto do EMAGu, tak jasné, že ten rozdiel tam bude úplne že markantný, hej, alebo keď budete mať tisíce produktov, tak jasné, že na tom Amazone proste dokážete zachytiť oveľa viac zákazníkov ako na tom EMAGu, ale ja hovorím skôr o tom, že pozrieť sa možno na tú svoju ponuku a možno tam nelančovať všetko, možno tam nefidovať úplne že všetko, ale sústrediť sa možno na tie produkty, ktoré tam dávajú zmysel. A vhodné produkty sú aj lacnejšie produkty, a ktoré sú vlastne populárne v tých krajinách. Hej? Že je to taký ako keby viacej discountný, by som povedal, discountný marketplace. Aj keď na druhej strane EMAG má také jedno špecifikum, taký bonus už posledný, už poďme na ďalšie, ale také špecifikum, že vlastne zákazníci si tam môžu brať tie veci alebo kúpovať tie veci na splatky, hej. Kde napríklad na Amazone je to bežné, ale až od nejakej sumy, od nejakých možno $200 alebo tak si to môžu, alebo teda od $100 si to môžu kúpiť na splatky, kdežto na EMAGu je úplne bežné, že 20 € vec si dokážete kúpiť na splatky. Je to také možno zvláštne, ale je to také špecifikum toho trhu a možno aj to bude vstupovať do toho vášho rozhodovania. No a poďme na Allegro. Každý poznáme Allegro, teraz je veľký ako keby okolo toho hype, by som povedal. Je to najväčší marketplace v Poľsku, v domácom prostredí v podstate nemá svoju konkurenciu. Minulý rok, alebo neviem, či už to nebolo až 2 roky, kupoval Allegro MOL.cz, čiže MOL a Allegro sa zlúčilo, spojilo. No a Poľsko je ako keby veľmi atraktívny trh, lebo je to krajina, ktorá má okolo 38, skoro 40 miliónov obyvateľov, pričom e-commerce tu stále naberá na sile, aj keď mám pocit, že ako keby skôr to naberá na sile už niekoľko rokov a nejak sa to tak ťahá, hej, ale rozhodne je to ako keby majú tam tú kúpnu silu a budú mať iba lepšiu kúpnu silu podľa toho, čo sa deje v Poľsku, ako sa im darí celkovo ako krajine. Takisto akože tí zákazníci sú relatívne verní tej platforme, že keď už ten poľský zákazník vlastne pozná to Allegro, nakupuje na tom Allegre dlhé roky, tak mu dôveruje a preto by som sa vôbec nebal ako keby sa pozrieť na tú expanziu na Allegro. Samozrejme zase to má nejaké svoje pravidlá, svoje nuancy, ale rozhodne by som toto marketplace ako keby neodsudzoval pre ako keby žiadneho predajcu. Takisto preprava toho produktu alebo doprava produktu Allegro ponúka rôzne ako keby kurierské služby cez vlastné nejaké partnerské riešenia. Proste pre toho zákazníka je to fakt veľmi výhodné a môže mu to ako keby uľahčiť to objednávanie. A takisto ako sellerovi to môže významne uľahčiť prácu, pretože nie je nutné investovať do nejakým spôsobom nejakého vybudovania svojho systému, svojho logistického systému. A chcel by som ešte povedať, že Allegro neponúka fulfillment a tým pádom vlastne vy musíte odosielať tie produkty svojim zákazníkom. No ale toto sa dá všetko vyriešiť a o tom sa budeme baviť možno aj v ďalších tých častiach nášho podcastu.
Allegro, ďalšia taká možno výhoda je, že je tam ako keby lokalizácia pre poľský trh, to znamená, že či už je to samotná stránka celá, či už sú to samotné listingy, popisy tých produktov, fotky a tak ďalej, alebo komunikácia s zákazníkmi, alebo vybavovanie nejakých reklamácií, tak na to nepotrebujete úplne že poľštinu, dokážete to ovládať a všetko komunikovať aj v angličtine. Samozrejme, vždycky pri tom customer service je vždy lepšie ponúkať ako keby v lokálnej reči, tú zákazníckú podporu, čo už v dnešnej dobe AI vôbec nie je problém, čiže nad týmto by som sa nejak nepozastavoval. Ale ako keby tá samotná stránka, tú marketplace a tie listingy a všetko toto, takisto Allegro má svoju cestu tej optimalizácie tých listingov, takisto ako Amazon za tých desiatky rokov, tak proste akože vylepšuje stále tie svoje listingy takým spôsobom, aby to čo najviac vyhovovalo zákazníkom, ktorí na tom Allegre sú, a z väčšiny sú to vlastne poľskí zákazníci. Čiže celé to smerovanie ako keby toho marketplaceu sa prispôsobuje potrebám tých zákazníkov. No a dostávame sa týmto k nejakým nevýhodám, a takú hlavnú nevýhodu ja vidím hlavne v tom, že priemerný predajca nedokáže konkurovať tým nízkym cenám, ktoré na Allegre momentálne sú. Určite to poznáte aj z druhej strany a sami ste často prekvapení, že ako je možné, že na tom Allegre sú tie veci tak lacné, ako sú. Hej. A takto isto to vnímajú aj tí predajcovia a jednoducho niekedy nedokážu absolútne konkurovať tomu konkurenčnému prostrediu alebo tým cenám, ktoré na tom marketplace sú. A preto by som odporúčal klásť dôraz na tú cenu pri prieskume trhu a s akými vlastne produktami sa budeme púšťať na toto marketplace, a veľmi dobre si to ako keby rozmyslieť a prepočítať. No a za mňa taká ďalšia možno nevýhoda je ten traffic. Samozrejme, ja to vždycky porovnám s tým Amazonom, ale akože naozaj na tom Allegre nie je taký vysoký traffic. Možno som práve ešte neprišiel do kontaktu s takým produktom, ktorý by som si povedal, že wow, tu je brutálny traffic, toto sa brutálne predáva. Vždycky sú to také akože fakt, že desiatky predajov za mesiac maximálne. Hej? Že nikdy to nevystrelilo tak napríklad, ako to dokáže vystreliť na tom Amazone. Čiže je to logické, tie marketplaces sa preťahujú o tú pozornosť, o tých zákazníkov, o ten traffic, čiže uvidíme, ako to sa bude Allegro hýbať do budúcnosti, ale čo sa týka aj Emagu aj Allegra, tak proste ten traffic ako keby sa ani zďaleka nepribližuje Amazonu. Čiže to je taká ďalšia za mňa nevýhoda. Čiže toto Allegro, aby som to tak zhrnul celé, je vhodné hlavne pre firmy, ktorí chcú osloviť tento poľský trh, pretože na tom Poľsku to nemá nejakým spôsobom obdobu, a takisto pre firmy, ktoré sú pripravené adaptovať sa na tie lokálne špecifika, ktoré sú pripravené možno bojovať s tou cenou, alebo možno nájsť medzi tým svojím sortimentom proste nejaké produkty, ktorými tam dokážu preraziť. A ešte chcem na záver povedať, že Allegro naozaj prešlo kus cesty, čo sa týka toho rozhrania pre tých predajcov. Tá celá ako keby centrála, Allegro centrála sa zmenila na nepoznanie, hej, predtým to bolo fakt, že veľmi neprehľadné, akože každý, kto prišiel do kontaktu s tým Allegrom a kto sa snažil možno predávať na tom Allegre, tak vie, že bolo to fakt, že hrozné, ale ako hovorím, prešli kus cesty a vylepšili to natoľko, že už teraz je to akože veľmi slušné, a povedal by som, že je lepšie ako niektoré väčšie marketplacy. No, prejdeme na ďalší marketplace, a tým je Kaufland. Reťazec Kaufland je na Slovensku a v Čechách spojený skôr ako keby s tými potravinami, s tým obchodom Kaufland. No možno práve ty nevieš možno ani o tom, že vlastne má svoj vlastný online marketplace. No a zatiaľ je to akože tiež iba v plienkach, existuje iba zo pár rokov, no ale snaží sa ako keby získavať tiež, preťahovať tých svojich zákazníkov alebo tých zákazníkov na svoju stranu. Zatiaľ sa im to nejako extrémne nedarí, musím povedať. Ale čo je akože také špecifikum pre ten Kaufland, a možno by som povedal, že aj výhoda, že Kaufland má napríklad osobitný marketplace pre Nemecko a osobitnú platformu pre Rakúsko, hej, čo napríklad
To je rozdiel od Amazonu, kde vlastne Rakúšania nakupujú na Amazone cez amazon.de, čiže cez tú nemeckú platformu, je to tam celé pomiešané, zmiešané, hej. Nedokážete jednak si nejaké relevantné dáta odtiaľ stiahnuť z Amazonu a neviete, že koľko Rakúšanov, koľko Nemcov, respektíve viete, ale cez externé softvery. A kdežto na Kauflande to dokážete pomerne jednoducho oddeliť, hej. To môže byť výhoda pre ten Kaufland a teda, ale znovu musel by tam byť akože dobrý trafik, čo zatiaľ na Kauflande by som povedal, že nie je, hej. A ďalšie také možno výhody alebo také veci o tom Kauflande by som chcel povedať, že naozaj Kaufland je známy, hej, je to známa značka, samozrejme poznajú to z tých kamenných predajní, čo mu dáva isté ako keby plus v dôvere tých zákazníkov, hej. Neviem do akej miery ich to ako keby presvedčí nakupovať práve online, ale akože Kaufland je proste známy, hej, to sa nedá ani poprieť. Takisto tá cieľová skupina na tom Kauflande očakáva, alebo tí zákazníci, ktorí poznajú Kaufland, tak očakávajú nejakým spôsobom široký sortiment, takisto ako je to v ich kamenných predajniach, v tých ich supermarketoch. No a preto predajcovia by mali rátať s tým, že zákazníci hľadajú práve všetkým nejaké možno nejaké praktické produkty alebo proste tovary, ktoré sú na každodenné použitie. A povedal by som, že také tovary, ktoré sú proste blízke tomu sortimentu, ktorý je práve v tých supermarketoch. Hej. Čiže na týmto sa tiež treba zamyslieť, keď si budete robiť nejakým spôsobom prieskum trhu. Dôležitá výhoda Kauflandu je v tom, že je stále v podstate vo fáze rastu, čiže môžete sa na ňom zviditeľniť teraz, keď tam ešte nie je nejaká vysoká konkurencia, hej, a naskočiť na tú vlnu, hej, ktorá možno ani nikdy nepríde, hej, akože ťažko povedať, ten Kaufland je taký strašne zvláštny a za mňa aj za našich klientov, ktorí na Kauflande predávajú, tak je to tiež ako keby, povedal som maximálne 10% z tých tržieb celkových z Amazonu, hej. Čiže stále ten Kaufland je maličký, hej, niečo sa tam predá, hej, nie je to úplne, že márne, nie je to úplne tak, že sa tam nepredá nič, no ale zatiaľ ten trafik je stále ako keby stále taký v plienkach, hej, by som povedal. No a tým prechádzam vlastne aj k nejakým nevýhodám a tiež tie technické veci na tom Kauflande ešte nie sú úplne, že doladené, vyladené, ako napríklad na Amazone, Magu alebo Kauflande, alebo Allegre, pardon. Tak na tom Kauflande je fakt, že tie PPC nástroje na správu kampaní, nejaké analytiky alebo niečo podobné, tak to je fakt ešte také akože také detské, by som povedal. A to je vlastne taká hlavná nevýhoda, že je to príliš také možno jednoduché, hej, že je tam málo možností pre sellera a neviem, či sa boja oni, že tí selleri budú v tom stratení alebo niečo podobné, ale keď si to porovnám s Amazonom, tak to je fakt 101, hej. Čiže poďme si povedať, pre koho je vhodný tento Kaufland. Povedal by som, že pre firmy alebo predajcov, ktorí ponúkajú alebo teda, ktorí majú sortiment blízky alebo podobný tomu, čo sa nachádza v tých supermarketoch a v podstate chcú vstúpiť na tie trhy, na ktorých Kaufland je. No a povedal by som, že Kaufland pôsobí hlavne v Nemecku teda, Poľsku, Čechách, na Slovensku, v Rakúsku. No a teraz ako keby plánujú, neviem či to už je dotiahnuté alebo nie, tak nové krajiny ako Moldavsko, Rumunsko, Bulharsko a tieto všetky krajiny. Čiže uvidíme, ako sa im to podarí, ako im to bude fungovať. Pre nás je dôležité, že pôsobia aj na našom trhu, čiže ako keby, ak sa chcete etablovať vlastne na tom slovenskom Kauflande, tak určite odporúčam. A nestojí vás to zase nejaké strašné poplatky, strašne veľké nejaké náklady na začiatku, takže treba to iba nejakým spôsobom zmanéžovať, čo sa týka tých listingov. No a prechádzame k ďalšiemu marketplaceu a tým je Etsy. Etsy poznáme dôverne, mali sme viacerých klientov na Etsy a takisto sme aj predávali na Etsy, predávali sme tam fyzické produkty a takisto aj digitálne produkty, čo je také akože zaujímavá vec možno, čo sa týka toho Etsy. No ale v podstate je to platforma pre všetkých tých, ktorí majú nejaké kreatívne produkty, ktoré vyrábajú niečo možno handmade, rukami, a možno takí, čo vyrábajú tieto digitálne produkty, nejaké plagáty, nejakú grafiku alebo nejaké planery alebo podobné veci, a prípadne ručne vyrábané šperky, pre drevené výrobky je to perfektné, možno aj nábytok, hej, a vintage oblečenia a takéto všetky veci, hej. Čiže to všetko nájdete na Etsy a to všetko sú vhodné produkty práve na Etsy. Amazon má tiež takú svoju sekciu takýchto produktov a volá sa to Amazon Handmade
ale Etsy je týmto oveľa viac známe a Etsy nemá svoj nejaký fulfillment, čiže znovu musíte posielať produkty, ale zase je to miesto práve také, kde tí ľudia naozaj hľadajú unikátne produkty. No a pre nás to možno bude znieť tak zvláštne, že keď, ale pre Američana, alebo pre nejakého Nemca, alebo pre tie krajiny, alebo pre tých zákazníkov, ktorí sú z tých krajín, kde to Etsy je fakt že silné, tak keď hľadá niekto niečo unikátne, niečo kreatívne, niečo proste handmade, ručne vyrobené, tak tá platforma Etsy je ako keby taký prvé miesto, kde v podstate hľada túto vec. Hej. Čiže nejde na Amazon, na Amazon ide skôr, keď hľadá nejaké také produkty bežnej spotreby alebo proste nejaké také bežnejšie produkty, no ale keď chce naozaj unikátnu vec, nejaký darček alebo niečo podobné, tak ide práve na Etsy. Čo sa týka poplatkov, tak je tam celkom, že je to také priaznivé. Je tam fixný poplatok za zalistovanie produktu, nejaká provízia z predaja ako klasika. O týchto poplatkoch som sa moc nebavil, to môžeme si prejsť na budúce, ale dôležité je pri Etsy, že nie je tam taký vysoký trafik, čiže je možné, že budete musieť mať aj nejakú určitú šírku portfólia, šírku tých produktov, čiže s jedným produktom tam možno ani akože sa nepresadíte. No a veľmi náročné je tam získať ako keby nejaký platený trafik, hej. Čiže keď zapnete reklamu, tak veľmi náročné je dosiahnuť nejaké zmysluplné čísla. Aj keď máte väčší budget, tak proste to Etsy vás tam nepúšťa, pokiaľ nemáte nejaký produkt, ktorý je fakt, že žiadaný. Medzi výhody Etsy by som ešte zaradil to, že je tam, že tí zákazníci sú z celého sveta, naozaj z celého sveta, čiže je to platforma, na ktorom nakupuje naozaj každý. A nemajú to oni nejako rozdelené, väčšinou je to, alebo teda väčšina tých produktov je na etsy.com, je to v angličtine a to je možno aj taká výhoda pre vás, že vlastne vy to tam zalistujete na jednu platformu, na jedno miesto a jednoducho majú to k dispozícii všetky krajiny, v ktorých Etsy uraduje. Čiže viem si predstaviť, že napríklad pre takého nejakého stolára alebo drobného stolára alebo niekoho, kto vyrába niečo z dreva, hej, nejaké drobné veci, tak je výhodné tam mať umiestnené svoje produkty a proste predávať to do celého sveta. Samozrejme sú tam aj nejaké také väčšie produkty, ale tam potom treba rátať aj s tou dopravou, hej, s tým, že treba to tam mať dobre nastavené a napríklad keď si objedná niekto nejaký drevený veľký obrovský stôl do Ameriky, do Kanady alebo tak aby ste mali pokryté tie náklady. Ďalší vhodný typ produktu pre Etsy by mohli byť tie digitálne produkty, ako sme napríklad my predávali sme tam planery. Nehovorím, že to nejako extrémne išlo, lebo však to sme predávali za nejakých, 99 centov, ale takýto typ produktov je tiež ako keby vhodný pre to Etsy. No a prechádzame k takému poslednému, takému hlavnejšiemu marketplaceu a tým je eBay. eBay je to známa platforma alebo známy portál ako aukcie s aukciami, čiže je to portál alebo platforma, kde sa dražia veci a kde ste si mohli kúpiť nejaké zberateľské veci, zberateľské karty, môžete si napríklad, sú tam aj auta, čiže je to taký zvláštny mix. A dnes je ako keby eBay celkom ako keby významný marketplace a neponúka už iba také tie aukcie ako kedysi, ale môžete aj predávať klasicky tieto produkty. Výhoda toho eBayu je vlastne, že znovu máte ako keby také globálne publikum alebo globálnych zákazníkov z celého sveta. eBay to má trošku viac rozdelené ako Etsy, čiže máte aj eBay nemecký, máte eBay anglický a máte eBay americký a ten predajca ako keby potrebuje v každom tomto štáte ako keby osobitne vytvoriť ten svoj obchod. Hej? Samozrejme to, že to bol kedysi aukčný portál, tak to môže byť aj ako výhoda pre vás ako pre predajcu, pretože môžete sa na to pozrieť tak, že teraz budem predávať klasické veci plus dám na výber tým zákazníkom, aby si mohli túto vec napríklad aj vydražiť. Hej? Ďalšie ako keby výhodné prostredie je to pre tých, ktorí napríklad chcú prekupovať veci, hej? Že ten eBay vlastne môžu používať aj na nákup nejakých vecí výhodných alebo výhodne ich vydražia a potom ich môžu predať napríklad na nejakej inej platforme. A my sme toto tiež robili napríklad na eBay a to bolo také zvláštne, my sme predávali remienky na Apple Watchky, na hodinky. A v podstate my sme to nakupovali na eBay a predávali sme to na eBay. My sme to nakupovali možno na tretej strane
toho istého kľúčové slova, nakupovali sme to za, ja neviem, za 2, za 3 doláre, teda libry, a predávali sme to hneď na prvej strane za, ja neviem, 9 libier, hej, čiže bolo to také ako zvláštne. Myslím si, že eBay je taká platforma, že to bude fungovať doteraz, hej, čiže kto chce takto špekulovať takýmto spôsobom, tak dá sa. A samozrejme musia byť dodržané určité pravidlá. eBay má trošku tiež rozdielne pravidlá pri recenziách a feedbackoch. Na eBay ide hlavne o feedbacky, ktoré dostáva ten samotný predajca. Na rozdiel od Amazonu, kedy tam sú najdôležitejšie reviews, ktoré sú priamo na tom produkte. Hej. Čiže na eBay sa kladie dôraz hlavne na tie feedbacky a feedbacky pre samotného predajcu. A poplatky sú tam tiež za nejaké vloženie inzerátu, za nejaký mesačný poplatok, doplnkové nejaké fíčka za propagáciu, tam platená reklama. Je to akože také, povedal by som, že taký nejaký mix medzi tými marketplacemi. Keby som to mal s niečím porovnať, tak ani neviem. Je to niečo medzi, hej? Niečo medzi tými ostatnými. Pre mňa akože najväčšia nevýhoda eBayu je to, že na eBay bolo vždycky kopec čínskych predajcov. Mám pocit, že niekedy to bolo až tak, že na eBay bolo oveľa viac predajcov ako na Amazone. Minimálne ten pomer medzi predajcami a ponúkanými produktami je úplne že brutálne v neprospech eBayu. A ďalšia za mňa nevýhoda je, že neponúka žiadny fulfillment, čiže to dosielanie objednávok musí byť zase v réžii toho predajcu. Za mňa teda vhodní kandidáti alebo vhodní predajcovia pre tento marketplace sú nejakí možno zberatelia, ktoré chcú predať nejaké svoje zbierky, možno nejakí, ktorí chcú možno obchodovať s autami a tiež autodiely sú veľmi silným segmentom na eBay, čiže keď si predávate nejakým spôsobom autodiely tak, alebo niečo s autami, tak eBay je platforma a marketplace známy tým, že okolo týchto aut, produkty okolo týchto aut sa tam veľmi dobre predávajú. No a to bolo ako keby z tých základných marketplaceov všetko. No a teraz si prejdeme ako bonus vlastne pre vás, prejdeme nejaké zopár ako keby takých platform alebo možno takých zaujímavejších marketplaceov, ktoré sú možno také viacej niche, teda viacej špecializované na určité veci. A možno niektoré ani nie. Prvou z nich je Fruugo. Fruugo je marketplace z Veľkej Británie, je to multijazyčná, multimenová platforma a môžete na nej využívať automatické preklady, expandovať do rôznych krajín naraz. Je to niečo podobné ako k eBayu by som to možno prirovnal. Ďalšia z takých zaujímavých marketplaceov je Wish. Wish určite poznáte. Určitý čas u nás bežala veľká marketingová kampaň, čiže to vyskakovalo na nás z každého kúta internetu. A Wish je zameraný skôr na také lacnejšie produkty a na módu. Hej, má obrovské publikum aj vďaka tým marketingovým kampaniám, ale sú tam v podstate extra nízke marže, hej? Že tam naozaj musíte rozmýšľať nad tým, ako to urobíte tak, aby ste dosiahli v podstate nejaký zisk. Ďalší zaujímavý marketplace je Scroats. Je to relatívne nová platforma, je to platforma alebo ten marketplace z Grécka, ktorá má ale dosť vysoký potenciál podľa môjho názoru. No a minulý rok, keď sme boli na konferencii v Prahe, ktorá bola o marketplaceoch, tak bola tam aj pani zo Scroats a naozaj táto platforma, táto marketplace nás celkom zaujalo a myslím si, že to bude v budúcnosti jedno z tých väčších mien. Na Scroats sú vlastne produkty hlavne také tie s dôrazom na udržateľnosť, na tú ekológiu a tieto veci. Hej. Ďalší pomerne známy je francúzsky marketplace Cdiscount. A vo Francúzsku je to jeden z najväčších marketplaceov, podobne ako Amazon, ale je to akože veľmi podobné ako Amazon, akurát je tam taký mix produktov, akurát je to vo Francúzsku a trošku inak to funguje. No a potom tu máme také špecializované marketplacy, ako sú napríklad Otto, ktorý je z Nemecka. V Nemecku sú marketplacy väčšinou, nie že väčšinou, ale tie najväčšie marketplacy sú orientované na modu. A Otto je veľmi silný a uznávaný hráč na nemeckom trhu. No a na tomto marketplace nie je iba moda, ale je akože sústredí sa aj na nejaké vybavenie do domácnosti alebo napríklad aj elektroniku, hej. Potom tu máme Zalando a About You, to je taká akože dvojička, pretože pred pár týždňami oznámili, že Zalando bude kupovať About You, čiže budem to brať ako jeden marketplace, zatiaľ sú to stále dva.
A sú to obidva marketplacy, ktoré sa sústredia na módu hlavne. Určite to poznáte, takisto u nás bežala kampaň, obidva sú z Nemecka, Zalando má trošku inú stratégiu ako About You. Uvidíme, ako to bude teraz, keď to Zalando v podstate absorbuje to About You, čiže uvidíme, ako budú fungovať ďalej. Ale každopádne to sú veľmi silní hráči, čo sa týka modných marketplace v Nemecku. Čiže keď si e-shop alebo predávaš nejakým spôsobom fyzické produkty a rozmýšľaš nad expanziou do určitých krajín, na určité marketplacy, tak určite berte do úvahy alebo do toho svojho prieskumu trhu aj to, že ako budete mať cieľovú krajinu, aký jazyk chcete používať, aká je tam kúpna sila a hlavne aký je dopyt po vašom produkte. Hej, ak máte napríklad jednoproduktový e-shop, tak si skontrolujte, že aký je tam dopyt, hej, aká je tam konkurencia, akú výšku poplatkov zaplatíte, hej. Napríklad, keď spomeniem iba Emag, tak na Emagu niekedy tie referral fee, je to mám referral fee, to je z Amazonu, ale také tie provízie za predaj na Emagu niekedy môžu vyskočiť až na 25%, tuším 22%. Čiže určite si pozrite štruktúru poplatkov, koľko budete platiť za každý inzerát, prípadne nejaké marketingové náklady, hej, koľko sa platí za reklamu a takéto tie veci, hej. Samozrejme konkurenciu, aká je hustota predajcov toho daného produktu. No a samozrejme musíte si pozrieť aj byrokraciu, hej. Niektoré marketplacy akože enforcujú, neviem, ak to povedať po slovensky, ale tlačia na tých predajcov, aby dodržiavali určité byrokratické veci a pravidlá. Niektoré menej, niektoré tie pravidlá porušujú, ohýbajú, akože to je v tom marketplaceovom svete je to proste tak. No ale v každom prípade akože rozhodovanie o tom, že kam so svojím e-shopom alebo produktom pôjdete, na aké marketplace by nemalo byť iba také hádzanie šípok do mapy, ale bude vhodné si spraviť nejaký taký prieskum trhu, základný prieskum trhu a správne vyhodnotiť, aký typ produktu, aké logistické možnosti a všetky tieto veci brať do úvahy. Na záver by som iba povedal, že marketplaces sú vlastne vhodnou možnosťou alebo možno zaujímavou možnosťou na otestovanie trhu, takzvané omočenie si nôžky na danom trhu a predtým ako začnete robiť nejaké 10 000 investície do e-shopov a do lokalizovaných e-shopov a tak ďalej. Hej. Dovtedy môžete otestovať ako keby násobne lacnejšou formou a nikdy neviete, akože možno sa ten produkt váš chytí práve na jedných z týchto marketplaceov a ostane ten marketplace vlastne nosným predajom. A zároveň môžete aj vybudovať ten svoj e-shop lokalizovaný v tej danej krajine. Počuj, ak ťa zaujalo niečo z týchto marketplaceov, tak určite mi daj vedieť. Z tých hlavných máme bohaté skúsenosti, predávali sme a predávame na niektorých doteraz. Ak ťa niečo zaujalo, tak určite mi daj vedieť a nahrám epizódu alebo nejaké video alebo niečo, nejaký kúsok obsahu aj o tom, čo ťa zaujíma. My sa venujeme hlavne Amazonu a o Amazone, o podnikaní na Amazone a o predaji na Amazone máme dokonca aj prvý slovenský online kurz, ktorý nájdeš na stránke onlineacademia.sk. Pre ostatné budem zatiaľ pridávať takto podcasty, videá, prípadne iný obsah, aby som vám pomohol čo najviac sa rozbehnúť v zahraničí. Prajem vám veľa šťastia pri výbere marketplaceu, toho správneho pre váš produkt, pre váš biznis a skvelý predaj.